Niektoré miesta vás jednoducho zastavia. Nie pohľadom, ale pocitom. V srdci Tatranskej Lomnice vám exkluzívne ponúkame posledný voľný apartmán v prestížnom rezorte Elements Hotel Lomnica. Jedinečná príležitosť pre tých, ktorí vedia, že hodnota nehnuteľnosti je aj o mieste, zážitku a potenciáli. Kompletne zariadený apartmán s rozlohou 49 metrov štvorcových ponúka nadčasový dizajn, prémiové materiály a balkón, z ktorého si každý hosť odnesie zážitok. Od podlahového vykurovania až po vstavané spotrebiče, všetko je navrhnuté s dôrazom na komfort, kvalitu a dlhodobú hodnotu. Ako majiteľ získavate prístup k službám rezortu na úrovni 5-hviezdičkového hotela. To všetko vám umožňuje apartmán efektívne prenajímať s okamžitým výnosom aj dlhodobým rastom hodnoty. Nenechajte si ujsť túto príležitosť a kontaktujte nás ešte dnes.